Čo ak by som vám povedala, že existuje jeden jediný esenciálny olej, ktorý môže podporiť vašu energiu, pomôcť napríklad aj pri únave, podporiť koncentráciu a zároveň ho môžete využiť aj pri upratovaní bez chémie? Uhádnete, o ktorý esenciálny olej ide? Ahoj, volám sa Andrea Chabroňová a esenciálne oleje sú už niekoľko rokov súčasťou môjho života. Stali sa mojou srdcovkou a dnes sa s vami chcem podeliť o to, ako ich používam ja. V minulej epizóde sme sa rozprávali o mete piepornej. Dnes na ňu veľmi prirodzene nadviažem olejom, ktorý s metou veľmi rada kombinujem, a tým je citrón. Úprimne, ak by som si mala doma nechať len pár olejov, tak citrón by medzi nimi určite bol. Pretože je za mňa naozaj neuveriteľne jednoduchý. Je praktický, je čistý a je svieži. A podľa mňa je to presne ten olej, ktorý človek začne používať tak zrazu prirodzene, až si zrazu uvedomí, ako napríklad aj ja, že ho používam každý jeden deň. Ak budete túto epizódu sledovať do konca, dozviete sa, ako môžete získať ešte viac praktických rád o esenciálnych olejoch. Tak, poďme na to. Zaujímavosťou je, že na rozdiel od mnohých iných esenciálnych olejov sa citrón nezískava destiláciou, ale lisovaním zastudená priamo z kôry. A práve preto si zachováva takú nádhernú a sviežu vôňu. Esenciálny olej sa teda nachádza priamo v šupke citróna. A čo mňa úplne fascinovalo, že na výrobu jednej takejto 15 ml fľaštičky esenciálneho oleje je potrebných približne 75 citrónov. Predstavte si, koľko citrónov je vlastne v jednej malej fľaštičke. A presne toto je moment, kedy človek začne viac vnímať hodnotu esenciálnych olejov ako takých. Veľmi zaujímavý je aj samotný proces získavania esenciálneho oleja citrón. Na jeho výrobu sa používajú mnohokrát citróny, ktoré sa už nedostanú na trh. Napríklad kvôli tomu, že okrem iného majú, nejaké malé estetické nedostatky. No a z takýchto citrónov sa lisuje potom šťava a aj esenciálny olej. Potom, čo sa z citrónov odšťaví šťava, prichádza na rad samotná kôra. Tá sa nejakým spôsobom mechanicky oškrabáva takým špeciálnym zariadením, ktoré funguje na princípe ako strúhadlo na syr napríklad, ktoré oškrabáva šupku. Toto, nazvem to rašpľovacie zariadenie, je pritom stále ponorené vo vode a hladina vody siaha stále nad čepele. No a v momente, keď sa šupka naruší, esenciálny olej sa uvoľní priamo do vody. No a následne sa táto zmes oddelí v odstredivke, kde sa olej oddelí od vody a vznikne tak čistý citrónový esenciálny olej. Ja sa priznám, citrón bol jeden z mojich prvých olejov, ktorý som začala používať úplne prirodzene a akýmsi spôsobom úplne automaticky. Bol mi naozaj, že od začiatku veľmi blízky a možno aj preto, že citrón ako vôňu poznáme naozaj všetci. A práve preto je podľa mňa perfektný napríklad aj pre začiatočníkov. Za mňa sú pri esenciálnom oleji citrón 4 hlavné oblasti, ktoré spomeniem. Prvá je nálada. Citrusové oleje sú často spájané so zlepšením nálady a mentálnou sviežosťou. Keď si ho napríklad doma difúzujem, mám pocit čistoty. Dokonca sa hovorí, že citrón je jeden z najsilnejších olejov na prečistenie vzduchu. Čiže za mňa difúzovať citrón je úplne super. Ja ho zvyknem difuzovať predovšetkým ráno, ale aj počas toho, keď pracujem pri počítači, alebo len tak na osvieženie, keď pociťujem počas dňa únavu. Druhá vec, čistenie. Toto je naozaj obrovská téma. Ja citrón používam pri upratovaní veľmi často, či už napríklad na kuchynskú linku, dres, stôl a rôzne iné povrchy. A je to jeden z mojich obľúbených olejov v rámci netoxickej domácnosti.
Dokonca som nechtiac pri manipulácii s citrónovým olejom zistila, a to náhodou, úplne náhodou, že si dokáže poradiť aj s odstránením klasického laku. Ja teda používam klasický lak na nechty, no čiže vie to byť naozaj veľmi fajn a užitočný pomocník práve v tomto prípade, keď sa chcete zbaviť laku na nechty, ale aj v prípadoch, kedy máte na rôznych sklenených zaváraninových pohároch ešte také lepidlo alebo rôzne nálepky, kedy tiež lemon vie pomôcť, stačí naozaj nakvapkať zo pár kvapiek, vyčistiť a v podstate veľmi účinne odstráni aj takéto zvyšné lepidlo, s ktorým sa naozaj mnohokrát veľmi, ale veľmi často trápime. Tretia vec, ktorú spomeniem, sú pachy. Napríklad chladnička, odpadkový kôš, napríklad ale aj také topánky. Citrón krásne neutralizuje pachy. No a štvrtá oblasť sa týka trávenia. Mnoho ľudí používa citrón pri pocite ťažoby alebo keď chcú podporiť napríklad pitný režim. Je veľmi osviežujúci. A tu vždy ale hovorím, počúvajte hlavne svoje telo. To znamená, používajte ho v primeranom množstve. Napríklad si môžete kvapnúť priamo do vody. A samozrejme, absolútnym základom je, aby esenciálny olej bol kvalitný. To znamená, aby bol bezpečný pre nás a pre naše zdravie. Kedy používam esenciálny olej citrón ja, ale že úplne bežne. A toto je asi to najdôležitejšie. Nie teoreticky, ale reálne. Ráno často si dávam citrón do vody nie preto, že by som očakávala nejaké veľké zázraky, ale preto, že mi to pomáha začať deň sviežo. Ďalej aj pri práci, ak cítim mentálnu únavu, kombinujem citrón s mätou piepornou. To je moja top kombinácia. Mäta pieporná prebúdza, citrón rozjasňuje. Za mňa naozaj perfektné duo. No a používam ho aj pri upratovaní a poviem úprimne, odkedy som začala používať esenciálne oleje doma, úplne inak vnímam vôňu domácnosti. A priznám sa, že sa uberám aj smerom, že už naozaj minimalizujem silnú chémiu. Citrónový olej, citrónový esenciálny olej používam aj v kuchyni. A keď mi na rukách ostane napríklad pach po cesnaku, po cibuli alebo pri oplachovaní ovocia, napríklad jahôd, malín, čučoriedok, samozrejme vždy správne zriedený. A ešte jedna vec. Difúzovanie v aute. Citrón je za mňa úžasný aj pri šoférovaní, pretože drží pozornosť a zároveň aj osvieži. Dnes vám dám návod na domáci čistiaci sprej. Úplne jednoduchý. Potrebujete rozprašovač, potrebujete samozrejme vodu do rozprašovaču, odporúčam destilovanú, 10 kvapiek oleja citrón, k tomu pridáte 5 kvapiek oleja tea tree a k tomu 5 kvapiek oleja mäta pieporná. Vždy pred použitím pretrepať, samozrejme aj keď si namiešate takýto sprej. No a takúto zmes a takúto hmlu používam v kuchyni, v kúpeľni, na stoli, na kľúčky a vždy pred použitím samozrejme pretrepať, ešte raz pripomínam. Za mňa a uznajte, jednoduché, praktické a hlavne krásne voňavé. Ak s citrónom začínate, začnite difuzovaním. To je najjednoduchšie. Potom skúste domácnosť. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Pozor, naozaj veľký pozor, pretože citrón je fotosenzitívny. To znamená, ak si ho nanesiete na pokožku, nechoďte na priame slnko aspoň 12 až 16 hodín určite. A to v podstate platí skoro pri všetkých citrusových esenciálnych olejoch. To je naozaj veľmi dôležité. A rovnako stále platí nikdy do očí, nikdy do uší a nikdy do nosa. A to platí pri každom jednom esenciálnom oleji. No a ešte predsa len jedna vec. Citrón je krásny dôkaz toho, že esenciálne oleje nemusia byť a nie sú vôbec komplikované. Nemusíte vedieť vôbec všetko. Stačí iba začať jednoducho, prakticky a hlavne po svojom. Ak vás citrón zaujal a chcete vedieť viac
o jeho používaní alebo konkrétnych kombináciách, pokojne mi napíšte. Môj e-mail nájdete v popise a nájdete ma aj na Instagrame, na Facebooku alebo na Spotify. A ešte jedna vec. V popise si môžete zadarmo stiahnuť e-book, nájdete v ňom ďalšie rôzne praktické rady o esenciálnych olejoch. Ak vás teda baví svet aromaterapie, esenciálnych olejov a praktických tipov zo života, budem rada, ak sa prihlásite na odber alebo si toto video uložíte. Na záver vám želám krásny a hlavne voňavý deň. Dovidenia na budúce.